Okrem hokejových tried a hokejového zamerania ponúkame rodičom slovné hodnotenie detí na 1. stupni. V súčasnosti rezonuje zdokonalovanie zručností v oblasti informačno-komunikačných technológií, takže už aj na 1. stupni zaraďujeme do vyučovacieho procesu prácu s počítačom. Naša škola je úplne normálna, klasická, kde je Liptov domovom. Máme školský program, kde vyučujeme v 1. ročníku v blokoch. Vyučuje sa tam aj angličtina, hrajú sa s bábkou, ktorá sa volá Adamko. Myslím si, že táto škola je výnimočná práve týmto. Naša škola v prvom rade ponúka katolícku výchovu, tým rozumieme teda vyjadrenie lásky k bližnému, lásku k Bohu. Je to škola rodinného typu. V našej škole je výučba anglického jazyka od 1. ročníka a výučba informatiky od 3. ročníka. Na 1. stupni máme výučbu cudzieho jazyka od 3. ročníka, ale aj žiaci 1. ročníka sa môžu učiť anglický jazyk v krúžku. Ďalej sme zameraní na environmentálnu výchovu, to znamená, zapojili sme sa do projektu Zelená škola. Prečo ste si vybrala túto školu? No, lebo je veľmi dobrá, aspoň ju chvália, chodí mi sem už staršia dcéra, chodilo mi sem krsňa, proste všetky deti, aj brat so sestrou sem chodili. Som spokojná s touto školou. Tešíš sa do školy? Až tak veľmi nie. Prečo sa tešíš do školy? Lebo už som veľká. Pre televíziu Liptov Peter Rybín.